Má k nemu blízko a Deme otvára skóre. Čas 17:40, Slovan vyhráva 1:0. Robert Deme dáva 5. gól v play-off. Muž, ktorý v lani oslavoval titul v švédskej lige, chce ako kapitán priviesť Bratislavčanov k titulu slovenskej. Teraz tam bol úplne nekrytý. Tak to mal byť pri ňom. No, mal byť predovšetkým pri Kulhovi. Kulha odkorčoval od Mantinelu a ušiel k Miťovi, s ktorým boli tam v súboji 2 proti 2 predtým. No a potom už v Dropovi neostávalo nič iné, len si držať ten priestor. Možno sa tam mohol položiť telom a zabrániť tomu, aby sa tam puk vôbec dostal, ale bola to pre neho veľmi ťažká situácia. Takisto ako pre brankára Lipovského. Ale tá chyba vznikla vlastne na tom ľavom Mantinelli z pohľadu brankára Lipovského. Zeno Cíger burusuje svoj. Ale myslím si, že ešte mohol Dropa zasiahnuť a proste telom vykryť tú dráhu toho puku. Ale to bolo ešte v tej situácii, keď Kulha sa ťahal s pukom od čiary. Ale Maťo Kulha predsa len ukázal, aký je cenný hráč, hlavne v tom útočnom pásme. A aké ťažké je ho udržať. Druhá vec je samozrejme zase, že ak vidí to pravé krídlo Košic, že tá situácia je nebezpečná a že už sa schyluje k tomu, že Kulha uniká, tak by sa tam malo stiahnuť ono k Dememu. A myslím, že aj to pravé krídlo by ešte celej tej situácii pomohlo a zachránilo situáciu. Osma prihrávka Martina Kulhu na gól v play-off, 15. bod. A veľké upratovanie na ľadovej ploche. Verme, že tam bude čo najmenej tých malých papierikov, ktoré sa zbierajú ťažko a dlho a veľmi rýchlo tam primrzajú k ľadu. Tie dlhé papiere sa, chvála Bohu, upracujú relatívne rýchlo.